Je útorok 19. maja. Vítajte pri správach v slovenskom jazyku. V Srbsku od začiatku epidémie do dnes bolo zaregistrovaných 10 733 prípadov nakazenia covidom. Za posledných 24 hodín bolo testovaných 5298 ľudí, z čoho 34 vzoriek bolo pozitívnych. Hospitalizovaných je momentálne 808 pacientov, 15 z nich je napojených na respirátor a vyliečených máme k dnešnému dňu 4904. Posledný deň zomreli traja pacienti, čím sa celkový počet obetí od začiatku epidémie vyšplhal na 234. Prezident Aleksandar Vučić sa dnes stretol na videokonferencii Vysokej rady pre spoluprácu Srbska, Bulharska, Grécka a Rumunska. Témou stretnutia bola podľa informácií Tanjugu situácia spôsobená pandémiou COVID-19, konkrétne ako otvoriť hranice medzi štyrmi krajinami a zachrániť hospodárstvo tak, aby bola zaručená bezpečnosť pre všetkých občanov. Správa Trezoru ministerstva financií dnes previedla prostriedky na vyplatenie jednorazovej finančnej pomoci vo výške 100 eur pre zvyšných 650 tisíc poberateľov dôchodku, čím je táto kategória prijímateľov uzavretá a vyriešená, teda všetci dôchodcovia boli vyplatení. Minister financií Siniša Mali uviedol, že doteraz celkovo 3,7 milióna dospelých občanov požiadalo o jednorazovú pomoc 100 eur. V evidencii Sriemsko-Mitrovskej pobočky Národnej služby zamestnávania v Srieme bolo počas apríla registrovaných 13 017 nezamestnaných, z toho v Starej Pazovej ich bolo 1510. Oproti marcu ide v Srieme o nárast o 14 nezamestnaných, v marci ich bolo 13 303 a v obci Stará Pazova sa počet nezamestnaných zvýšil o 17, v marci ich bolo 1493. Údaje za mesiac máj budú zverejnené po skončení mesiaca máj. Na základe odporúčania predsedu obce Stará Pazova George Radinoviča, ktoré bolo adresované riaditeľom predškolských zariadení Poletarac a Radosť, vynesené je rozhodnutie, aby sa neuhrádzali povinné náklady na pobyt detí, ktoré nechodia do škôlky v priebehu mája a júna. V odporúčaní sa uvádza, že vzhľadom na epidémiu obec odporúča, aby vedenia predškolských zariadení neúčtovali povinné platby rodičom za pobyt detí, ktoré nemajú potrebu v mesiacoch máj a jún navštevovať toto zariadenie. Systematická prehliadka predškolákov, ktorá je povinnou časťou prípravy na zápis do prvého ročníka základných škôl, začala v Staropazovskej obci v marci, no kvôli mimoriadnemu stavu a koronavírusu boli prehliadky pozastavené. Cieľom týchto prehliadok je preveriť zdravotný stav dieťaťa a jeho zrelosť, či je pripravené nastúpiť do vzdelávacieho procesu. Doktorka Alenka Bojičová, vedúca pediatrie v Dome zdravia Stará Pazova, vyhlásila, že lekárske potvrdenie pre nástup do prvého ročníka dostanú všetky deti narodené v roku 2013 a 2014 a na povinné očkovanie budú deti pozvané hneď, ako sa situácia v zdravotníctve znormalizuje. Začiatkom mája vyšiel nový súbor pravidiel o imunizácii, na základe ktorých je dôležité, aby sa deti v určenom veku očkovali proti tuberkulóze, záškrtu, tetanu, detskej obrne, čiernemu kašľu, kiahňam, rubeole, príušniciam, hepatitíde B a chorobám spôsobeným streptokokovou pneumóniou. Pediatria v Starej Pazove je otvorená denne od 7. do 18. hodiny. Po výstave prác mladej umelkyne Aleny Klátikovej sa včera večer v galérii Mira Brtka v Starej Pazove otvorila výstava ďalšej mladej talentovanej výtvarníčky Miny Zečevičovej, ktorá vystavuje obrazy s motívmi mestského zátišia a opustených budov v Belehrade. Táto vernisáž bola plánovaná ešte v marci, ale s ohľadom na situáciu s koronavírusom milovníci umenia museli počkať na vernisáž až doteraz. Ide o druhú samostatnú výstavu Zečevičovej, ktorá v roku 2019 ukončila magisterské štúdium na Fakulte užitkového umenia. Jej diela majú veľký formát, ide o rôzne techniky, akryl, olejomaľbu, ale rada experimentuje aj s pieskom, drevom, kartónom či pastami, aby dostala rôzne textúry. Na vystavených dielach sú zväčša použité odtiene sivej, čiernej a hnedej farby. 12 obrazov si návštevníci môžu prísť pozrieť do 12. júna. Galéria je otvorená od 8. do 14. hodiny a od 16. do 20. Zároveň prebieha výstava v predsále divadla s názvom Miroslavovo evanjelium a tá je otvorená denne od 8. do 14.30.
Srbská pravoslávna Novopazovská parochia pri chráme Svätej Petky vo štvrtok 21. mája na deň svätého apoštola a evanjelistu Jovana Bogoslova posvetí priestor, na ktorom sa bude budovať nový chrám. Jeho eminencia episkop Sriemsky Vasilie posvetí zem aj kríž a na tom mieste bude v budúcnosti stáť chrám svätého arcidekana Stefana. V pláne je, aby nový chrám stál v Novej Pazove v bloku 9 na uhle Pinkyovej ulice a ulice Kosovkej Devojke. Zajtra bude trochu pochmurnejšie počasie. Meteorológovia predpovedajú oblačný deň, z rána možný slabý dážď, ďalej počas dňa oblaky a popoludní sa spustí dážď, ktorý potrvá až do večerných hodín. Ďalšie dni by sa už malo vyjasniť. Zajtra teploty od 12 do 20 stupňov a mierny vietor bude fúkať zo severu. Budeme aj gratulovať k meninám. Dnes je v kalendári Desidera Hana, zajtra Borivoj. Všetko najlepšie. My sa s novými správami prihlásime aj zajtra. Dovtedy sa majte pekne.